Zdravíme všetky hamburgerové deti, sme tu znova v novom roku. Ste všetci smutní tak, jak my, že končia Vianoce? No my sme úplne smutní, my sme plakali tu, dva dny sme plakali, keď sme sa vrátili naspäť do klasického štandardného modu a to znamená aj natáčanie týchto super videí. Ale určite ste mali všetci štedré Vianoce a viacerí ste dostali túto dnes už legendárnu knihu autora, ktorý sedí z hodou okolností vedľa mňa. A v minulosti, dieli niekde dáme, na konci zalinkujeme, sme sa bavili už o dvoch kapitolách tejto knihy Pokrok bez povolenia. Prvá kapitola sa venovala... Tá bola o vzdielanej ekonomike a takom jednom špecifickom zlyhaní trhu, ktoré sa nazýva informačná asymetria. Áno, informačná a ako asymetria. Tieto platformy pomohli odstrániť alebo zmierniť tento problém informačnej asymetrie a ako dokázali ochrániť spotrebiteľa súkromnými nástrojmi. Hej, to bol diel, ktorý už si aj pamätám názov, Smrť informačnej asymetrie. Mm. Takže keď tak sa prekliknite. Druhá časť sa venovala, a ja si zase nespomeniem, ale spomenieš si ty. Tá sa zase venuje crowdfundingu, čo bola tá technológia podkladová a problém, ktorý sme riešili, sa volal problém verejných statkov. Teda akým spôsobom sa poskladať na niečo, čo sme zvyknutí, že poskytuje väčšinou štát, ale tieto platformy crowdfundingové ukázali, že aj súkromníci sa na to dokážu vyzbierať. No ale dnes sa dostávame teda k tej tretej a finálnej časti, ktorá sa volá, že právo a poriadok v internetovej anarchii. Ja teda sa priznám, že tú knihu už som prečítal, ani nie tak z povinnosti, ale z čirej radosti. A teda viem zhruba, o čom to bolo, napriek tomu sa... Si to nepamätáš, lebo to bolo pred... Si to nepamätal, ale dokonca ani Robo si to tak úplne nepamätal. Ktorú som dopísal pred rokom a pol. Dobiehať. V princípe, ale táto kapitola, opravná, ak sa mylím v mojom úvode, hovorí o tom, že teda takýto mainstreamový názor, ako povedal Thomas Hobbes, že človek človeku je vlkom, všetci proste máme prirodzenú tendenciu tých iných okradnúť. A keby tu nebol štát? Keby tu nebol štát? Keby nebol štát, preto napríklad, keď máme nejaký obchodný styk, ja chcem od Roba kúpiť túto knihu, tak my potrebujeme ako dnes nejakého nezávislú autoritu nad nami, ktorá vymyslí tie pravidlá, na základe ktorej tá transakcia predaja knihy prebehne, bude na tie pravidlá dozerať a v prípade, že ja alebo Robo sa navzájom podvedieme, tak nás nejakým spôsobom vypatrá a sankcionuje a uvedie to. No, teda, je to, je to funkcia súdnej moci, teda bude riešiť nejakým spôsobom spory, že keď ja by som nedodal to, čo som mal dodať, alebo ty by si nezaplatil plnú sumu. A potom je to funkcia alebo služba policajná, je, že tí ľudia akoby vynúcujú to, na čom sa to, na to, o čom rozhodol súdca. Je. Ale aj tretia časť, tvorba samotných zákonov, tvorba nie? Samotných kontrola, zákonov, ale áno. Aj tvorba zákonov. To je niečo, čo sa po anglicky, tento balík služeb nazýva governance a ja to nazývam v knihe Služby práva a poriadku. Čiže tá všeobecná predstava a viac menej aj to fungovanie vo väčšine životných situácií je, že existujú nejaké zákony, ktoré nám schváľujú nejaký parlament na rôznych úrovniach, aj podzákonné normy, nejaké súdy štátne, ktoré má pod sebou ministerstvo spravodlivosti, tam sú teda vybraní sudcovia, tam sa to rieši a je tu nejaká polícia a tak ďalej. Ale ty tam teda v knihe popisuješ také rôzne aj historické, aj súčasné situácie, kedy z nejakého dôvodu nie je použitý ten existujúci štátny systém governance alebo toho vymýšľania, vymáhania zákonov, ale nejaká súkromná a väčšinou teda internetová alebo online alternatíva. Hej, ja som to rozdielal do takých dvoch balíkov, že dve situácie, keď takáto súkromná iniciatíva sa prejaví, a to je v situácii, keď ten štát nejakým spôsobom výrazne zlyha, že jednoducho nedodá všetky tieto tri služby governance, a musí prísť súkromník, ktorý zastúpi štát, nahradí ho a začne tieto služby sám poskytovať. A potom je druhá skupina situácií, kedy vlastne tí súkromníci z obsahu alebo z predmetu toho, čo s čím podnikajú, sa nemôžu spoliehať na štát, lebo je to nelegálne. Taký najčastejší príklad je predávanie a kupovanie drog. Hej, že tam sa nemôžu spoľahnúť tí ľudia na štát, lebo robia niečo, proti čomu štát automaticky bojuje. Poďme najskôr teda na tú prvú skupinku. Asi netreba veľmi na Slovensku sa baviť o tom, že ten štátny systém spravodlivosti zlyháva, ale neriešme tu nejakého Kočnera, riešme skôr také možno, ty tam máš také viac technologické, nie že by niekto niekoho uplatil a preto to zlyhalo, ale akože z nejakých technických príčin
sa nedal aplikovať ten existujúci štátny verejný systém spravodlivosti na nejaké situácie a tam potom vyplynuli nejaké súkromné riešenia. No, lebo internet nejakým spôsobom začal a nie všetky inštitúcie zachytili to, že prišiel internet a podnikatelia častokrát predbehli tých politikov. Tak keď začínali napríklad podnikatelia s platobnými bránami na konci 90. rokov, tak sa stávalo, že tam prebiehalo veľké množstvo podvodníkov a podvodov na týchto platobných bránach. Je taký klasický príklad je PayPal, ktorý jednoducho mal v, neviem, v roku 1999 nejaké tržby, ale počet podvodov na tej platforme, ktoré sa uskutočnili, niekoľko násobne prevyšovalo tie tržby. A to boli rôzne také podvody, že tam boli, neviem, ukradnuté karty, alebo hacknuté heslá do účtov, alebo, alebo nejakým spôsobom samotných tých užívateľov niekto akoby offline oklamal a zaplatili niečo, za čo nechceli zaplatiť. A jednoducho takýmto spôsobom ten PayPal mal veľké problémy s podvodníkmi. Tak čo spravili v PayPale? PayPale sa rozhodli teda, že tak máme tu problém s podvodmi, tak zavoláme na políciu a príde nám polícia pomôcť. Tak takéto niečo skúsili a samozrejme, že tí policajti častokrát nevedeli ani, čo je to internet a keď im ukazovali, že tu sa nám niekto hackol do počítača, tak oni išli sa pozerať na okná, že či tam niekto niečo nevypačil alebo dvere, či niekto niečo nevybral zámok. Takže úplne keby nechápali, o čo sa jedná. A teda ten PayPal zistil, že, teda, že nemôže sa spoliehať pri riešení podvodov na ten štát a musí si to začať sám riešiť. A on prišiel s takým zaujímavým konceptom, že sa prestal na tie podvody pozerať ako nejaký ex post právny problém, alebo trestnoprávny problém, že ideme riešiť proste tak klasicky, že je tu nejaký zločinec, ktorého potrebujeme chytiť, ktorého potrebujeme odsúdiť a potom potrebujeme ho zatvoriť do basy, ale začali sa na to pozerať ex ante. Teda ten podvod bol ako keby nejaké riziko, ktoré môže nastať a začali hľadať spôsoby, ako ho manažovať. Teda začali hľadať, ja to volám, že oni keby zamestnali ex ante detektívov, ktorí sa snažia odhaliť ten podvod ešte predtým, ako nastane. No ja by som to ľudovo pomenoval prevencia. Prevencia, presne. Teda vlastne, keby začali hľadať spôsoby, ako vôbec zabraniť tomu, že tie podvody nastanú, alebo ako ich odhaliť čím najrýchlejšie pri tom, ako prebiehajú. Takže vytvorili si rôzne, ja neviem, systémy umelej inteligencie, rôzne systémy overovania. Dokonca PayPal je známy tým, že oni keby vynašli napríklad tú aplikáciu alebo tú vec, ktorá sa používa pri stránkach, keď sa registrujete, sa to volá, že CAPTCHA, alebo neviem, ak sa to vyslovuje presne. Nazvime to CAPTCHA. CAPTCHA. Také skoroslovenský názov. Kde musíte napísať alebo opísať nejaký obrázok, odpísať z nejakého obrázku nejaké písmena alebo čísla. Toto vymyslel PayPal, čo sa potreboval brániť proti robotom, ktorí napadali jeho prihlasovacie systémy. Teda inými slovami, tí podnikatelia na tom PayPale, keď potom robili neskôr rozhovory, tak oni sa akoby priznali, že oni sa tvária, že sú akoby nejakí poskytovateľia nejakých finančných služieb alebo platobnej brány, ale v skutočnosti sú to akoby majú ochranku, ktorá rieši proste prevody peňazí. Hej? Že toto je akože ten skutočný ich core business. A nakoniec to vymakali až takým spôsobom, že dnes tam tie podvody tvoria mizivé desatinky percenta a dokázali akoby sa ochrániť a obraniť proti podvodníkom. No ale my sa tu vlastne bavíme zatiaľ o tom, že oni vymysleli nejaké technologické alebo nejaké behaviorálne, že hľadali nejaké vzorce správania, ktoré detekovali spôsoby, ako predísť nejakému porušeniu tých pravidiel. Ale ty tam popisuješ pri týchto online obchodoch a rôznych trhoviskách aj teda tie ďalšie aspekty, že tieto trhoviska priamo prišli s tým, že nejakým spôsobom začali generovať, vytvárať svoje vlastné zákony alebo pravidla, teda nazvime to, a riešiť ale aj tie ex post, že stále tam ostali nejaké, možno nie podvody v tom pravom slova zmysle, že niekto niekde ukradol peniaze, ale povedzme nejaké spotrebiteľské spory. Nejaké spory, že jednoducho, neviem, ty si objednáš z Číny kabát a príde ti iba nejaká jeho napodobenina, ktorá tam sedí v skrini a nemá si iba nieraz na sebe. No, zo dvakrát som ju mal. No a to iba keď si tu spal v kancelárii, asi sa s ním prikryl. Takže akoby toto sa stáva, áno, že to nie je priamo podvod, ale akoby nejaký spor medzi zákazníkom a obchodníkom. A takéto veci sa dejú, alebo takéto problémy riešia aj klasické platformy ako eBay a Amazon. O tom všetci vieme, že majú vlastne oddelenia na riešenie sporov, kde môžeme otvoriť spor a títo zamestnanci eBayu alebo Amazonu ten spor nejakým spôsobom budú riešiť. A toto je niečo, čo sa už dneska deje bežne a nie je to až také zaujímavé, hej? Že o tom by som asi až tak veľa nepísal a nerozprával. Ale čo je zaujímavejšie, že v Číne sa objavila jedna platforma, ktorá sa volá Taobao a to si človek môže predstaviť ako takú čínsku verziu eBayu, len s tým rozdielom, že je niekoľkonásobne väčšia, je tam viac ako 500 miliónov užívateľov
A oni takisto mali tento problém so spormi, ale keďže tam bolo také veľké množstvo užívateľov, tak jednoducho museli by zamestnať veľké množstvo aj nejakých sudcov ich, ktorí by riešili tieto spory. A oni sa trošku rozhodli k tomu pristupovať iným spôsobom a využili tú masu ľudí, ktorí sa im tam prihlásila na tú platformu, ktorá tam obchoduje a nakupuje, na to, aby začali riešiť tie samotné spory. Teda oni vytvorili takú možnosť pre tých samotných užívateľov, že sa mohli stať, alebo môžu stále stať niečím, čo ja nazývam voľnočasoví sudcovia. Teda, že tí samotní ľudia, keď majú na tej platforme dobrú reputáciu, sú tam už dlho, vedia, ako funguje to obchodovanie, aké sú tam pravidlá, aké sú tam tie zákony, tak sa môžu prihlásiť a stať sa voľnočasovými sudcami. A potom to vyzerá tak, že ty si teda objednáš ten kabát a nie si spokojný s tým, čo ti prišlo. Ten obchodník povie, že on ti poslal to, čo si objednal. Vy otvoríte nejaký spor. Ty máš 3 dni na to, aby si do toho systému nahral nejaké fotky, napísal, že kde je problém, prečo nie si spokojný. Tie 3 dni má aj obchodník, aby sa vyjadril k tomu sporu. A potom tento spor prejde k 13 náhodne vybraným týmto voľnočasovým sudcom. To budú nejakí úplne bežní činenia, ktorí... Čiže taký ľudový súd. Hej, taký ľudový súd, ktorí majú veľa času a proste chcú sa takýmto spôsobom zabaviť, lebo čo je zaujímavé, oni nie sú za to platení, oni nedostávajú za to peniaze. Oni dostávajú iba nejaké, povedzme, že zvýšenie reputácie a dostávajú potom taký špeciálny kredit, ktorý môžu použiť na darovanie peňazí pre charitu. Pre charity. Takže oni nie sú finančne odmenovaní. No ale títo 13 sudcovia majú 48 hodín na to, aby rozhodli o tom, kto má pravdu, a jednoduchá väčšina rozhodne. A potom tá platforma keby vynutí to ich rozhodnutie na tých samotných ľuďoch, či už obchodníkoch alebo kupujúcich. A oni ale tento mechanizmus dokonca nejakým spôsobom využívajú aj na to, aby si generovali pravidlá vnútri tej platformy, nie? No samozrejme, že ono akoby, tento mechanizmus funguje nie iba medzi obchodníkom a kupujúcim, ale medzi spormi tých užívateľov tej platformy a samotnou platformou. Keď tam niekto nie je spokojný s tým, že povedzme, on si vyložil nejaké pravidlo nejakým spôsobom, platforma si ho vyložila nejak inak a povedzme ho potrestala, tak človek môže otvoriť spor s tou platformou a znovu ho riešia takýto voľnočasoví sudcovia a potom na základe nejakých povedzme precedensov, že tí sudcovia sa rozhodujú pravidelne, že dajú za pravdu tomu povedzme obchodníkovi, tak tá platforma zmení to pravidlo, aby jednoducho dávalo zmysel. A už sú tam desiatky až stovky príkladov takýchto pravidel, ktoré sa zmenili na základe toho, že tí sudcovia nejakým spôsobom rozhodovali a to pravidlo nefungovalo správne. Teda je tam akoby také aj vznikanie tých pravidel od spodu. Čiže je to ako keby spoločnosť, teda myslím spoločnosť ľudí, veľa ľudí, 500 miliónov ľudí hovoríš, ktorí sú teda navzájom sa nepoznajú, sú viac menej anonymní, je ich obrovské množstvo, riešia rôzne typy sporov, ale vznikol tam taký nejaký evolučný proces, ktorý nielen vedie k tomu, že tam prichádza k takej samonáprave vnútri toho systému, ale ešte sám ako keby evolučne si generuje a vylepšuje svoje vlastné pravidlá, tak aby bol dosahovaný nejaký optimálny výsledok aj z pohľadu predávajúcich, aj z pohľadu kupujúcich. Hey, a keby tam je prirodzená motivácia tej platformy to nejak nastaviť a nejak, aby to fungovalo, lebo ona chce dosahovať zisk, ona chce, aby sa tam tí ľudia vracali, ona chce mať spokojných aj obchodníkov, aj zákazníkov a je akože v jej motivácii to tak nejak nastaviť a tak nejak určiť tie pravidlá, aby boli obidve strany spokojné. Lebo ono, ty tam uvádzaš aj príklady, kedy, akože to je vždy nejaký proces skúšania a úspechov, neúspechov, kedy nejaké platformy si zaviedli nejaké spôsoby pravidiel alebo reputácie alebo podobne a tie sa moc neosvedčili a potom sa následne museli meniť, lebo všetky pravidlá sa dajú nejakým spôsobom gamiť, takže jasne, tá dynamika je tam. A to je dôležité, že napríklad tie platformy sa zamýšľajú na takými spôsobmi, že oni môžu, majú na výber, že povedzme robiť nejaké také veľmi prísne pravidlá, ktoré budú trestať ľudí a budú zabraňovať veľa zlým veciam, aby sa stali, budú veľa odchytávať tých podvodníkov napríklad. A takýto spôsob, alebo takéto nastavenie pravidel spôsobí aj to, že budú trestať a zachytávať aj veľa dobrých obchodníkov. Hej? Že napríklad tá platforma PayPal, keď nastaví to sito veľmi prísne, tak zabraní aj veľkému množstvu dobrých obchodov. Čiže false pozitív tam bude. False pozitív, presne. A na druhej strane, keby to sa robíte práve veľmi laxne, tak zase majú opačný problém. Ja, takže oni musia nejakým spôsobom vyvažovať, že čo je to tá optimálna miera podvodu. Lebo takéto niečo naozaj v obchode existuje. Hej? Že cieľom týchto platform nie je úplne zrušiť na minimum všetky podvody, lebo to by najlepší spôsob, ako zrušiť na minimum podvody, je proste zakázať obchodovanie. Hej? Potom máte istotu, že nebudú žiadne podvody, ale toto nemôže byť cieľ. Oni musia nájsť, akoby vyvažovať tie náklady a prínosy prísnosti tých pravidel. A to je niečo, čo akby
V politike sa to nazýva hodnota za peniaze, ale vieme, že tí politici to nevedia robiť, nechcú to robiť a častokrát pri tom zlyhávajú. Toto je teda tá časť súkromného governance, kde teda ten štát to nevie robiť, lebo ak vás niekto akože natiahne na eBay, tak asi nejdete na obvodné oddelenie polície Bratislava 4 a nenahlasíte tam teda pri okienku, že tuto pán Lipchink mi poslal niečo, alebo mi neposlal, poslal mi tehlu. Tak to by sa zaujímili ramenami. Čiže toto v podstate štát nevie robiť. Človek to môže skúsiť, ale štát sa na to vykašľa. Že to je tá vec, že proste jednoducho to úplne pod jeho radarom to je. No ale potom je tam tá, ako sme spomínali, tá druhá veľká skupina, že vy ako si to nechcete tomu štátu povedať, že tam máte nejaký spor. A to sú teda primárne kriminálne aktivity, hlavne teda toho biznisového charakteru, teda výmena nejakého nelegálneho kontrabandu, primárne drog, ale možno zbraní a podobne. Ešte by som taký možno disclaimer, že aj to tam aj píšem v tej knihe, že rozprávam to o nelegálnych veciach, ale to neznamená, že nejakým spôsobom obhajujem tie nelegálne veci a že drogy by ste nemali brať nikomu. Pozrite sa, mladý športovec. A takže ja sa na to pozerám tak akože analyticky, že je to zaujímavé sa pozrieť na situácie, kedy sa ľudia nemôžu spoliehať na štát, lebo ten štát na nich poluje. Ono zase, to je taký tá naša západná predstava, že nelegálne to sú tie drogy a zbrania a detská pornografia, ale vo veľkej časti štátov to je proste aktivita dizidentov, že to sú zakázané knihy, to sú... To znamená proste lieky z rolikov, niektorý žiatok, antikoncepcia je zakázaná. A proste rôzne služby alebo informácie, ktoré častokrát akože tie režimy zakazujú nejakým spôsobom oficiálne zdieľať a vy sa potrebujete nejakým spôsobom odizolovať od toho štátu, ale zároveň chcete, aby tam ten trh fungoval. No, tak na to, aby sme začali môcť testovať takú hypotézu, že či sa dá, alebo či môže fungovať takýto súkromný governance aj na internete, sme potrebovali dve veci na tom internete. Potrebovali sme niečo, čo sa nazýva digitálna hotovosť, teda tí klasickí zločinci z tých filmov majú väčšinou nejaké kufríky s peniazmi, ktoré si vymenia, ale keď chceme to robiť na internete, tak potrebujeme niečo ako digitálnu hotovosť. To sa objavilo, samozrejme vieme, v roku 2009-2010 vznikol Bitcoin, takže to bola tá digitálna hotovosť. A potrebovali ste na internete mať nejaké súkromie, potrebovali ste mať nejakú tú tmavú uličku, kde sa môžete stretnúť a vymeniť si tie veci. A takéto tiež niečo vzniklo na internete a to sa volá Tor. Taká anonymizačná sieť, kde jednoducho ľudia môžu interagovať bez toho, aby o sebe tie jednotlivé strany vedeli, alebo nejaká tretia strana by vedela zistiť, že ku komu patrí aký účet. Takže tieto dve veci sa naplnili a keď sa tieto dve veci skombinovali, tak vznikla taká prvá platforma, prvý taký eBay na druhý a ten sa volal Silk Road. O tom možno, že diváci alebo posluchači počuli. Bol to taký eBay, kde sa kupovali, predávali drogy, bol pomerne populárny, myslím, že fungoval skoro 2 roky. A uskutočnili sa tam obchody v hodnote okolo 10 miliónov bitcoinov. Teda naozaj veľké množstvo peňazí sa tam pretočilo. A čo pre mňa ako ekonomov je zaujímavé, že ako to teda fungovalo. Lebo tam, ako som povedal, tí ľudia boli anonymní. Tam to už nebolo ako v tom, na tom eBay alebo na tom Taobao, že tam ste obchodovali s nejakou reálnou identitou, že ten človek mal nejaký založený obchod a proste vedeli ste ho keby spárovať s nejakým fyzickým človekom. A tam jednoducho ľudia boli úplne anonymní, tam neviete, s kým ste obchodovali. A tým pádom tam také tie klasické spôsoby poskytovania súkromného práva a poriadku nefungovali. Že tie platformy museli prísť s niečím novým. A to niečo nové sa volá, že vy môžete mať anonymnú identitu, ale to neznamená, že tá identita nemôže mať svoju vlastnú reputáciu, že nemôže byť nejakým spôsobom jedinečná. A tu práve sa využíva niečo, čo sa nazýva informačné asymetrické šifrovanie. Jednoducho si môžete vytvoriť identitu, u ktorej si môžete byť istí, že keď s ňou dneska komunikujete, tak s tou istou identitou budete komunikovať aj zajtra, pozajtra alebo váš kamarát. A keď sa znova táto technológia skombinovala so všetkým tým, tak vzniklo niečo ako reputácia anonymnej identity. A toto sa začalo využívať práve na tom Silk Roade a tam to už potom fungovalo úplne ako na klasickom eBay. Že jednoducho mali ste obchodníkov, ktorí mali dobrú reputáciu, mali ste zákazníkov, ktorí mali dobrú reputáciu a mali veľmi silnú motiváciu na to si ju aj udržať, lebo ten, kto akoby podvádzal, tak ten tú reputáciu strácal. Ja to skúsim trošku jednoduchšie podať. Čiže hovorím dve substancie. Kryptomeny, to asi netreba vysvetľovať, jednoducho, aby ste mali čím platiť. A druhé, asymetrické šifrovanie. Alebo ten Tor ako taká sieť, kde sa dá kupovať a predávať. Takže vlastne Tor je tá infraštruktúra, cez ktorú sa tam vôbec pripájame, aby,
aby jednoducho naše IPčky... To je taký internet v internete, to je tak akýby ten deep web, či ak sa to... Čiže kryptomeny, ale aj asymetrické šifrovanie z toho dôvodu, že vy musíte vedieť, s kým jednáte. Ja proste keď jednám, tak viem, že nejednám s Robom Chovanculiakom, ale jednám proste s postavou z Vali 1990 a viem, že keď prídem o týždeň a bude tam niekto vystupovať pod identitou z Vali 1990, tak proste je to ten, s ktorým som sa bavil minulý týždeň pred mesiacom, s ktorým som možno obchodoval, mám nejakú históriu, alebo on má históriu s niekým iným. A to asymetrické šifrovanie znamená, že ja si viem overiť tú identitu, že áno, to je on, není to niekto, kto si včera vytvoril avatara s takým istým názvom, ale zároveň neviem sa k nemu prihlásiť, pretože tú opačnú stranu kľúča, tú asymetrickú časť, má iba on, čo zaručuje, že iba on sa vie pod tohto avatara ho vie ovládať. A pomocou tohto kľúča sa dá aj komunikovať. Hej? To dneska je veľmi známa aplikácia Threema, cez ktorú komunikoval Kočner, a to je vlastne lepšie, že využíva asymetrické šifrovanie, ak by dá sa s ňou aj komunikovať takým spôsobom, že ak neodhalíte toho človeka priamo s jeho telefónom, tak sa nedá do toho akéby nabúrať. Že aj pri tej Threeme oni akéby nenarušili to samotné šifrovanie, ale jednoducho Kočner si dal asi PIN kód 000 a dostali sa mu do telefónu. On si vlastne nezašifrovanú kopiu tej svojej komunikácie nechal na telefóne. Čiže toto máme tieto ingrediencie, tak čo sa dialo? Vznikol Silk Road. Ako to teda fungovalo? Ako je možné, že ja som prišiel za svaly 1990, vypýtal som si pol kila heráku, poslal som mu bitcoinom alebo nejakou kryptomenou financie a on naozaj ten herák mi prišiel. Ako je to možné, že ma neoklamal? No, keď sa to pozrieme takýmto spôsobom, že sa už obchodujú veľké čiastky alebo veľké množstva drog, tak tam to fungovalo klasickým spôsobom na tej reputácii. Ale čo je zaujímavé z tohto pohľadu je, že vlastne ako vznikla vôbec tá reputácia alebo ako sa dá vôbec začať. Takto klasickým spôsobom zase, aby sme to aj pre začiatočníkov vysvetlili, znamená, že ty si pozrel, že Svaly 1990 urobil 193 obchodov za posledného pol roka, za všetky dostal 5 hviezdičiek, takže jeho reputácia nám hovorí, že je to niekto, kto asi urobí aj ten 196. Ano. Obchod. Ono je zase podobne, ako sme sa bavili pri tej informačnej asymetrii, že jednoducho tá reputácia tlačí na tých ľudí, aby si na jednej strane vyhľadávali partnerov, ktorí majú tú dobrú reputáciu, že si majú motiváciu skontrolovať tú reputáciu, a zároveň to tlačí na tých ľudí, aby sa aj počas tej transakcie správali pekne, aby naozaj splnili to, čo majú, lebo keď sa nebudú správať pekne, tak tá ich reputácia sa zniží a na budúce už nebudú mať s kým obchodovať. Ale hovorím, čo je akoby zaujímavé pri týchto kryptotrhoch, že tam je veľmi ťažké začať a vybudovať si tú reputáciu. Lebo tam, keď človek začína, tak je to iba nejaký nix svalí 999, ktorý jednoducho nemá žiadnu reputáciu, a teraz čo? Hej? Že ako vôbec utvorí alebo vytvorí ako presvedčí toho prvého zákazníka. Ako vytvorí ten prvý obchod. A tomuto sa tie platformy venovali pomerne široko a vytvorili celý taký manuál na to, ako tým ľuďom pomôcť prekonať túto bariéru. A popisovali tam také príklady, že akože človek mal začať malom, hej? Že nekúpi si hneď, ako si povedal, neviem koľko kilo heraku, ale že proste kúpi si proste nejakú malú dávku trávy, hej, napríklad. Alebo pre obchodníkov bolo dôležité, aby dávali rôzne bonusy, hej? Že napríklad, ja neviem, vzorky zadarmo, alebo aby dávali bezplatné poštovné, alebo aby dávali také možnosti, ja neviem, vrátenia peňazí, keď sa niečo stane. Takže akéby motivovali tých ľudí, aby začali s takými akéby malými očakávaniami, a napostupne, ako si budujú tú reputáciu, tak akoby môžu začať viacej obchodovať. A naozaj akoby sú papery a empirické práce o tom, že naozaj profily, ktoré mali na tých stránkach lepšiu reputáciu, keď to boli obchodníci, mohli si pýtať vyššie ceny, to znamená, že mohli si dať väčšiu príražku, a keď to boli zákazníci, tak zase dostávali akoby nejaké zľavy. Takže naozaj tá reputácia tam mala veľkú hodnotu. No ale stali sa na tých platformách aj také prípady, že bol človek s veľkou reputáciou, s dobrou reputáciou, nejaký obchodník, nabral si nejaké objednávky, tí ľudia mu poslali peniaze a on akoby zmizol zo zemského povrchu. Hej? Že proste vypadol sa a nechal si peniaze a nikomu nič neposlal. A toto sa deje kvôli tomu, že na tých platformách je anonymná identita, teda k tomu človeku sa už nedá dopatrať, a človek, keď chce na tej platforme nejakým spôsobom skončiť z nejakého dôvodu, že povedzme, že vie, že idú po ňom policajti, alebo chce skončiť s týmto biznisom, už nechce predávať drogy, tak má v zásade dve možnosti, ako skončiť. Môže povedať tým svojim partnerom, že viete čo, posledné objednávky, pošlite mi peniaze, ja vám pošlem to, čo mám, a tak to skončí a končíme. Alebo môže povedať, dobre, dajte znova nejaké objednávky, budem vám posielať, a on sa iba odpojí. A toto bol častý problém, a naozaj sa dialo, že takéto pohody tam vznikali. Sa to volá, že exit scam.
Jednoducho ľudia exitli aj s dobrou reputáciou, naozaj veľmi dobre overení obchodníci. A proti tomuto problému prišli z platformy s takým mechanizmom, ktorý sa nazýva escrow. Jednoducho je to nejaká zabezpeka tretej strany, že tá samotná platforma si vytvorila účet, na ktorý poslali peniaze zákazníci, keď chceli za niečo zaplatiť. A tieto peniaze uvoľnila tá platforma tomu obchodníkovi až v momente, keď zákazník potvrdil, že dostal to, na čo čakal. To inak to bežne funguje aj v offline svete, vinkulácia účtov, keď prevádzate nehnuteľnosť alebo podobne. Je to nejaká tretia strana, nejaká zabezpeka, ktorá... Až v momente, keď dostanú nejaký dôkaz, ja neviem, zapis do katastra alebo niečo podobné, tak vtedy sa uvoľnia peniaze. Takže takýmto spôsobom, ako keby riešili tento problém toho exitskému, že vlastne tá platforma vysvetlovala tým ľuďom, že neriskujte a využívate túto moju službu, za ktorú si samozrejme účtoval nejaké peniaze. Myslím, že to bolo okolo 6-7% poplatok. Čiže keď to zhrniem, anonymný svet, ale s reputáciou, spôsob platby a zároveň služby, ktoré zabezpečia, aby ste tam cítili rozumnú mieru istoty, nazvime to, ako napríklad escrow. A čo je akože zaujímavé, že to nie je iba nejaká taká teoretická, abstraktný konštrukt, ktorý tu teraz rozprávame, že to fungovalo, ale akože boli to drogy a bojovali proti ním napríklad také združenia ako FBI, ako organizácie ako FBI. A robili sa také štúdie, že FBI si objednala nejaké drogy a potom ich testovala, že to, čo dostali, či naozaj je to, čo si objednali a či tie drogy nie sú iba nejaké fejky a že či tí ľudia, obchodníci neklamú tých svojich zákazníkov. A tie štúdie väčšinou končili tak, že tá kvalita tých drog bola na úrovni 95-98%. Teda naozaj ten obchod ako keby tam fungoval bez problémov a neboli tam nejakí podvodníci, že tí ľudia dostali to, čo si zaplatili. Že to je na tom zaujímavé, že tá anarchia jednoducho nebol iba nejaký svet chaosu, kde jeden druhého proste okradali, ale naozaj to, za čo si človek zaplatil, to aj dostal. No a pokiaľ nie som feťák Dušan, čo to pre mňa ako spotrebiteľa legálnych statkov vlastne znamená? No, ono potom začali vznikať rôzne ďalšie platformy, tento Silk Road zatvorili, hovorím, fungoval asi 2 roky, potom ten majiteľ spravil nejaké chyby a FBI ho dostala. Hneď sa potom následne objavil do 30 dní Silk Road 2, ten potom tiež zatvorili. Do 30 dní sa objavil Silk Road 3, ten ako tak funguje dnes, ale týchto platform už je veľké množstvo. A objavila sa už taká platforma, ktorá sa nazýva Open Bazaar a tá kombinuje technológiu torrentov. Môžeme poslucháčom divákom vysvetliť, že torrenty sú vlastne také nejaké peer-to-peer posielanie súborov. Je to vlastne distribuovaná alebo rozdelenie nejakého súboru na veľké množstvo malých častí a distribuovanie po veľkom množstve počítačov. A takéto siete sa nedajú tak jednoducho vypnúť. Hej. A vznikla taká technológia, ktorá nakombinovala práve Silk Road s torrentami a vznikla platforma, ktorá sa volá Open Bazaar. No a prečo o nej rozprávam? Lebo to je platforma, ktorá funguje na takomto darknete a ona sa už nedá vypnúť. A na tejto platforme si naozaj môžete akoby úplne kúpiť hocičo. A zároveň nemusíte sa báť, povedzme, že tam stretnete nejakú cenzúru, že to bude čo nejaký človek chcieť buď zrušiť, alebo zatvoriť, alebo nejakým spôsobom naburávať ten váš obchod. Ale netreba sa báť na tej platforme Open Bazaar, v zásade tam sa, myslím, že dneska nepredajú nejaké drogy, že tam nomé ľudia predávajú, ja neviem, z takých krajín ako z Iránu, vieme, že teraz Irán má nejaké problémy, tak jednoducho sú tam obchodníci aj z takýchto krajín, ktoré majú embarga, alebo ktorými niektoré iné štáty nechcú obchodovať. A práve preto sú tieto platformy také akoby užitočné, že pomáhajú obchádzať zlé regulácie, ktoré tie štáty robia. Ja som možno chcel ale viac počuť, že možno to vieme istým spôsobom preniesť aj do toho offline sveta, alebo nie tak offline sveta, ale že možno tá ochrana spotrebiteľa, ktorá ako je, majú na starosti rôzne inštitúcie ako Sojka, a teraz sú tam rôzne záväzné pravidlá, čo vy si na vašom e-shope musíte vyvesiť, že informácie, vrátenie, toto, že do značnej miery sú zbytočné, pretože minimálne v tom online svete, a teda offline vecami, hmotnými vecami, ale povedzme, že e-shopy, tak už dnes existujú pomerne kvalitné nástroje na to, ako zabezpečiť veľmi efektívnu ochranu spotrebiteľa, ale zároveň aj ochranu obchodníka, lebo to sú vždy dve veci, aj spotrebiteľ vie okrádať obchodníka a nepotrebujeme na to nejakú centralizovanú, veľmi spomalenú a nedynamickú inštitúciu.
Takže tí z vás, ktorí nemali to šťastie a teda Ježiško im túto knihu nepriniesol, tak môžete využiť kľudný povianočný čas a objednať si ju či už na stránke pokrokbezpovolenia.sk, prípadne vo vašom najbližšom knihkupectve alebo osobne u nás v kancelárii, kde vás ešte môže Robo objať, knihu podpísať, pusu na lico, na čelo, ak si vyberiete, a bude to super zážitok. Tak, ďakujeme za dnes a nezabudnite písať komentáre, otázky, lajkovať a šerovať. Šťastný nový rok a tešíme sa zase na ďalšie Vianoce.